Môj vzťah alebo podnikanie s bratom. My sme dvojičky, ja neviem, asi odkedy sme boli v bruchu, sme sa bili. Až do, poviem, že sme sa bili asi do 19 rokov, pravidelne každý deň. Veľa rokov sme podnikali spolu v rámci Papa Grillu, kde sme vybudovali tú firmu, prijali sme aj nejakých spoločníkov alebo spoločníka a popri tom sme začali robiť nejaké developerské projekty a vtedy Adrián vystúpil z toho gastra, lebo mu začalo dávať väčší zmysel ísť do toho stavebníctva a vedel, že sa to nedá robiť naraz a vtedy sa nám trošku aj tie svety akože rozišli a som zostal v tom gastre. A zasa sa nám teraz tie cesty stretli tým, že ja som robil aj Papa Grill aj Resido, ale už robím all in iba Resido. Ja by som to nazval nehnuteľnosti, lebo to, čo som všetko aj išiel investovať, alebo aj čo vidíš tú budovu, tak som to kvázi zamenil keby za nehnuteľnosti, to, čo som predtým podnikal. Teraz sa nám zasa tie svety spojili s tým mojim bratom, lebo on má firmu na inžinieringy, stavia developerské projekty, stavia domy a ja ich predávam, áno. Takže zasa symbióza, prepojenie, takže nás sa s bratom podniká určite dobre. Vždy sme si verili, nikdy by sme sa neoklamali a to je veľmi dôležité, áno. A takých ľudí nájdeš v živote veľmi málo. Niekedy vie sklamať aj rodina. My máme akože v rodine silné puto a tú lojalitu, že by sme sa nikedy nepodviedli a myslím si, že to je to, na čom staviame, že sme strašne féroví voči sebe a že sa nám potom v tom podnikaní darí a sa prepájať a veriť si. Zároveň niekedy jeden druhému môže povedať, čo rieši ten druhý a dostane odpoveď, na ktorú on bádal, nevedel sa k nej dostať a ten druhý mu ju takto povie. Áno? Preto akože celkovo za mňa networking, prepájanie alebo aj príjmanie nejakých spoločníkov do mojich firiem ja beriem vždy iba ako plus, lebo dojde nová hlava na to rozmýšľanie, ale zasa tam musí byť aj ten pocit z toho srdca, že je férový ten človek, že ťa nejde oklamať a že mu veríš. Takto by som to nezhrnul, ako sa mi podniká s bratom, takže dobre.